Modlitba za pokoj a mier, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Drahý a milostivý Bože, Ty si do strachu ľudskej biedy a neistoty priniesol svoj pokoj. Pokoj vám. Tak znelo aj smutným učeníkom po Tvojom ukrižovaní a utrpení. Pokoj, ktorý si priniesol ako vzkriesený Pán ustráchaným, prinies ho aj medzi nás, do našich životov, do spoločností, do vážnych rozhodnutí, ktoré sa robia pre celé ľudstvo, aby to bol pokoj, ktorý buduje a spája, pokoj, ktorý prináša nádej a mier vo svete a ktorý je prežiarený láskou k druhým. Len vtedy môžeme mať pokoj v duši, keď lásku prijavíme iným, svojim blížnym aj tým, ktorí nám ublížili alebo ktorí nás sklamali. Prosíme, daj nám svojho Ducha Svätého, ktorý je darca tohto pokoja, lásky a nádeje. Bože, Duchu Svätý, daruj tento pokoj našej zemi. Amen.